Servus Michael, ako sa máš? Tak to rád počujem. Tak tu by to šlo. Plávaj, Forestre. Črp. Už plujú Vinetu. Čo to robíš, Matúš? Čau, merám, vývoz mám, vieš, túto váňu mám odnes. Je to tá váňa Celia v značky Lotosan? Áno, je. Je výborná, čo? Je navrhnutá tak, aby poskytovala čo najväčší komfort a bezpečie. Vďaka jej tvarom a širokou oporou chrbta si užiješ maximálny komfort. Nech ťa to ani nenapadne.